Agrokomplex Výstavníctvo Nitra, štátny podnik, dáva do pozornosti medzinárodnú poľnohospodársku a potravinárskú výstavu so svojimi subvýstavami Agrokomplex 2014 a 9. národnú výstavu hospodárskych zvierat. Výstavisko Agrokomplex Nitra v dňoch 21. až 24. augusta 2014. Po 2 rokoch opäť organizujeme 19. medzinárodný veľtrh strojov, nástrojov, zariadenia materiálov pre drevospracujúci priemysel a 15. lesnickú výstavu Lignum Expo Les. Výstavisko Agrokomplex 30. septembra až 3. októbra 2014. Rozhodne si rezervujte čas aj pre našu ďalšiu jesennú výstavu Autosalón Autoshow Nitra 2014. Tento rok s bohatšou ponukou automobilových značiek a ešte pestrejším sprievodným programom. Výstavisko Agrokomplex 16. až 19. októbra 2014. Budeme poctení vašou návštevou výstavných podujatí Agrokomplex, Lignum Expo Les a Autosalón Autoshow Nitra. Výstavisko Agrokomplex vás pozýva.